Fotografická súťaž amatérskych fotografov Horná Nitra mojimi očami predstavila aj v tomto roku tie najlepšie fotografie hornonitrianskych zvykov, tradícií, historických pamiatok i prírody. Súťaž aj v tomto roku zorganizovali prievidskí matičiari. Vernisáž výstavy najlepších súťažných snímok sa konala v prievidskom nákupnom centre. Je to 7. ročník fotografickej súťaže Horná Nitra mojimi očami. Táto myšlienka vznikla vlastne v priestoroch, alebo teda v prostredí Matice Slovenskej v Prievidzi, predovšetkým teda miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci s Domom Matice Slovenskej v Prievidzi, ktorí sú hlavnými organizátormi tohto projektu. Fotografická súťaž vstúpila do svojho 7. ročníka. Je určená pre všetkých, ktorí radi fotia, pochádzajú z Hornej Nitry, či majú k tomuto regiónu blízky vzťah. Prvotná myšlienka, alebo takým cieľom tohto projektu na začiatku bolo vlastne motivovať širokú verejnosť k spoznávaniu vlastne života, krás a zaujímavosti regiónu Hornej Nitry. Všetky fotografie hodnotila odborná porota zložená z profesionálov. Čo sa týka výberu tých fotografií, bolo to pomerne dosť náročné, pretože niektorí autori fotografií trošku odbočili od danej témy vyhlasovateľa, preto tie fotografie boli posunuté, alebo teda neboli vybrané do záverečného hodnotenia. A z tých, ktoré sme mali k dispozícii na ohodnotenie ako také, tak pomerne bolo to dosť náročné. Súťaž prebiehala v troch kategóriách. Prvé miesto v kategórii historické pamiatky a ľudová architektúra si odniesol Miroslav Zajíc. Fotení sa venujem okolo 15 rokov, fotím krajinu, portréty, momenty, folklórne záležitosti, proste život okolo. Snažím vnímať a zaznamenať nejakým spôsobom. Nepoužívam nič špeciálne, v podstate klasická zrkadlovka, ponastavujem si, pohrám sa, je to také, aké to je. Foteniu sa venujem cca 9 rokov, je to taký príjemný koníček, takže popri práci, taký relax. Ja som hlavne portrétny fotograf, takže takéto krajinky, to je pre mňa niečo nové alebo niečo, čo skúšam. Takže ale teraz, keď som videl, kam som sa dostal aj s týmto, tak sa začnem tomu venovať trošku viac. Toto je taká odmena za snahu, ktorú ten človek musí, alebo teda autor rôzne fotografie vynaložiť, pokiaľ skutočne tá fotka príde do finálovej podoby. Radi sa zúčastňujeme podujatí, ktoré prinášajú nejaký zmysel a nejakú hodnotu pre spoločnosť. A verím, že toto podujatie patrí presne medzi také podujatia. Určite ho sprevádzajú hodnoty, ako je krása, nejaká harmónia, nejaká vyváženosť a presne toto človek môže na tých fotografiách nájsť. V kategórii ľudové zvyky a tradície si prvé miesto prevzala Petra Oboňová. Kategóriu príroda vyhral Milan Sušienka. Svojho favorita si prostredníctvom hlasovania na internete vybrala aj verejnosť. Prostredníctvom fotiek spoznávame náš región Hornej Nitry. Trenčiansky samosprávny kraj už po 7 krát, ako aj tento rok, podporil finančne zo svojho dotačného systému toto nádherné podujatie. Keď sme mali možnosť vidieť jednotlivé fotky našej prírody, folklóru a rôznych iných zaujímavostí z nášho regiónu Hornej Nitry, tak sme videli tie krásy, ktoré tu máme a ani sami niekedy nevieme, čo všetko tu môžeme nájsť. Súťaž Horná Nitra mojimi očami možno považovať za jedinečný projekt, ktorý vo výraznej miere prispieva k propagácii zaujímavostí a krás trenčianskeho kraja.